Táto nahrávka vo videu bude stručná, pretože som sa rozhodol spraviť aj niečo takéto, ktoré jasne popíše definíciu toho, čo som vlastne zo svojej praktickej skúsenosti z Trebava načerpal. Takže poďme na to. Zase sa budeme baviť samozrejme o podvedomí. Budeme sa baviť o, ja to nazývam reakčná dráha. Hej? Takže poďme si to rýchlo, stručne a jasne popísať. Je jedno veľké vedomie. To sme my. Hej? Veľké. Akékoľvek. Proste je to vedomie. Vedomie je zložené z individuálnych častí. Nastal rozpad vedomia a tým pádom sa individualizovalo. Príbeh na Zemi bol jednoznačne a jednoducho povedaný o tom, aby sa jednota tu vrátila naspäť. Hej. Z tohto celého vedomia tečie tok aktuálneho príbehu, ktorým sa vedomie zapodieva. Môžeme to nazvať neustála reparácia toho, čo bolo zničené do pôvodného stavu. Tento tok tečie z toho príbehu, ktorý my zväčša absolútne nepoznáme, a tečie do podvedomia. Môžeme to kľudne nazvať aj karmická sekvencia, očistná sekvencia, a potom už keď sa tu vlastne karma pred 2 rokmi, myslím tá zemská, tá dualitná, očistila, pretože to sa tu naozaj zvládlo vyriešiť, ak sa ma niekto bude pýtať, ako není problém potom spraviť ďalšie niečo, tak vlastne to sa očistilo a potom už tu boli sekvencie, ktoré sa týkali toho, čo predchádzalo vôbec príchodu do tej duality. Hej? A tieto sekvencie sme taktiež po oktobri roku 2022 do seba dostávali. Jedna kniha to dobre popísala, aby som vám dal aj niečo také odtiaľto. Matrix Mythos z našej doby, ktorý povedal, že príde doba, kedy už budeš informáciou ty. A toto presne sa tu začalo po oktobri v roku 2022 diať. Žil som to, žili to ľudia okolo mňa. A môžem teda povedať, že som bol toho priamym svedkom, hej. A vždycky táto informácia tiekla do podvedomia. Vždycky. Hej. Táto ústredná tématika celého vedomia. Následne to podvedomie prevádza do orgánov. Myslím tú informáciu. Vždycky je to nejaká forma nesúladu, ale potom už aj súladu, hej, ktorá sa prejavuje práve cez telesné orgány. Pretože z podvedomia ide informácia, ktorá sa týka konkrétnej emócie a na konkrétnu emóciu je, nazvime to, napojený konkrétny telesný orgán. Pretože telo je v súčinnosti s duchom. Duch a hmota, hej, to nie je oddelené. Je to súčinný celok. Telo je vesmír, ak to mám takto jednoducho povedať. No a práve z týchto orgánov je potom vysielaná informácia ďalej do mozgu. Respektíve do myslenia ako takého. A táto informácia sa následne v mozgu zastaví. A predtým to fungovalo tak, predtým myslím ešte, pokiaľ tu prebiehala očista napríklad od roku 2020 do 2022. Ja to nazývam stručne povedané COVID, lebo je to jednoduché a jasné. Bolo to za obdobie, kedy sa riešila ústredne táto téma. Ako myslím spoločensky. Je to zapamätateľné a uchopiteľné. No a počas tejto transformačnej doby sa to odzrkadlovalo následne z toho myslenia, hej, naspäť do telesných orgánov. A to takým štýlom, že ak sa mi prejavil z podvedomia nesúlad cez orgán vystrelil signál do mozgu a z mozgu potom vznikol podnet, hej, cez aj všetky hormóny v tele, reakcie chemické a teda, lebo je to všetko v jednom komplete. Dať si niečo, čo zobrazí ten nesúlad, hej. Alebo potom už samozrejme sa dá hovoriť o postupnom súlade, hej, ale najprv nesúlad, takže aj karma, ktorá bola ešte pred covidom, to zase bolo niečo úplne iné, takýmto spôsobom fungovala, že som vždycky ten nesúlad vnútorného, nazvime to ducha, vyzobrazil cez hmotu. Takže konečný produkt bol ten, že v myšlienke som dostal pocit, hej, ktorý tiekol z orgánov a dostal som pocit, že si chcem napríklad dať, povedzme,
cigaretu, hej? Alebo to môže byť napríklad ťažké jedlo, teda ťažké v úvodzovkách iba, naozaj iba v úvodzovkách ťažké, klobása, slanina. S čím to súviselo, hej? Niekto si povie jednoduchú formulku, mal som na to chuť, ale ty v podstate z podvedomia dostávaš signál, ide do orgánov, ide do myslenia a vzniknú veškeré reakcie, ktoré ten nesúlad vyzobrazia tým, že práve potom siahneš, hej? Takže ak mám v žlčníku napríklad nevyjadrený hnev, hej, potlačený hnev, o tom je pointa napríklad žlčníku ako takého, tak je potom preto, aby sa ten stav nejakým spôsobom potvrdil a vyzobrazil, aby som ho aj fyzicky cítil, tak sa práve vyzobrazí na tej reakcii, že ja siahnem po tom ťažkom kvázi, vtedy to môžeme tak brať, že to je ťažké jedlo, pretože mám v sebe ťažký hnev, ktorý nie je proste von vypovedaný. A ja si dám teda klobásu, dám si slaninu, najem sa a následne sa vytvorí to, čo napríklad nazýva aj čínska medicína, oheň, hej. Vytvorí sa oheň práve preto, pretože nie je vypovedaný, je to ten nesúladný oheň. Nesúladný oheň, ktorý potom odtiaľ znovu pôsobí do myslenia, hej. A ja som potom nervózny, podráždený, idem vybuchnúť, pretože práve tá emócia je ešte podporená tým dotvrdením cez tú hmotu, že siahnem po tom, čo to má reakčne ukázať, hej. Takže ukáže to vlastne ten nevypovedaný hnev v tom žlčníku. Práve tá klobása, tá slanina a to všetko. A následne to ešte teda vplýva ďalej na moju myseľ tým, že cítim ten stav a ovplyva to mnou. Dá sa povedať, že toto je kompletná reakčná dráha, hej. A my sme schopní túto reakčnú dráhu práve ovplyvňovať jednak pochopením tohto celého a jednak odľahčením práve samotného mozgu, ktorý pracuje na princípe mozgových vln, aby vznikla určitým spôsobom energia na pozorovanie veškerého tohto dráhového toku, o ktorom hovorím. Takže ak si začnem uvedomovať svoje záležitosti vo mne, tak potom napríklad aj pochopím, prečo mi v danej chvíli uškodilo niečo tak alebo onak. Hej? Ak mám na to dostatok vnútornej energie a pozornosti v danej chvíli, tak som schopný to zachytiť. A túto energiu získam práve tým, čo som sa rozhodol ja začať skúšať robiť, je skombinovanie pochopenia toho podvedomia a k tomu pridať prístroj Pandora Star, ktorý bude práve pôsobiť na mozgové vlny, aby sa spriechodnilo celkovo to uväznené, to nazvime, ale nemyslím to nejakým duálnym prívlastkom, hej. Nikto nás neväzní nikde a nijak, jediný, kto sa väzní, sme my, hej. Ale uväznené myslenie, ktoré sa uvoľní a následne bude vnímateľnejšie to, čo sa vlastne v tom celom obehu pre toho človeka deje. Pretože ak tie mozgové vlny nebudú v deficite v mnohých záležitostiach, ktoré môžeme nazvať napríklad ako vaše slabiny, tak sme potom schopní viacej začať si uvedomovať, viacej odfiltrovať a odľahčiť tú myseľ a uvedomovať si vlastne, čo sa deje aj za bariérami tej mysle, pretože zväčša je pozornosť sústredená, nehovorím, že vždy, ale veľmi často na myseľ. Ale za tým je obrovský kolos informácií, tých podstatných. Myseľ je len finálny konzument toho všetkého, hej. A keď som si to schopný uvedomiť, tak môžeme povedať, a ešte k tomu, ak pošlem sugestiou informáciu do podvedomia, ako odpoveď na ten nesúlad, ktorý tam je, tak si môžeme povedať, že minimálne si skvalitním život. Nehovorím tu o žiadnej záchrane celého tohto príbehu, ktorý tu žijeme prostredníctvom prístroja, aby to niekto nepochopil takto. Ale na druhej strane som schopný si to všetko skvalitniť a lepšie uvedomiť. Na základe práve uvoľnenia tých bariéry tej mysle a tých oťaží, ktoré tam sú. A to mi dáva možnosť možno začať viacej vnímať a chápať aj môj podvedomý stav. Ale myslím bez toho, aby niekto musel nejakým spôsobom prevádzať stále na vás diagnostiku. Hej? Aby ste si tú diagnostiku vedeli potom spraviť vy. Na základe edukácie a na základe teda sedení s týmto prístrojom, ktorý proste uvoľní to všetko, aby ste sa vedeli na to viacej zamerať
a viacej sa na to sústrediť. Pretože nie každý je obdarený takým spôsobom, aby bol schopný zachytiť svoje podvedomie hneď v tejto sekunde. A myslím si, že tu je množstvo takýchto ľudí, ktorí by týmto disponovali. Takže toto je určitým spôsobom cesta, ako viacej pochopiť to podvedomie. Ako viacej pochopiť, čo sa vlastne vo mne deje a prečo vlastne. Hej? Prečo ja teraz idem siahnuť po niečom, čo mi vlastne vytvorí nesúlad ako taký. Pretože je najmenej povedať, nedávaj si to, nejedz to, hotovo. Hej? Alebo nefajči, alebo nerob toto a to. V závislosti sú to všetko ako jedna veľká rodina. Hej? Takže je úplne jedno, či to je fajčenie, alkohol, cukor, alebo či to je proste prejavenie nesúladu tým, že si to dotvrdím cez nejaké iné jedlo, na ktorom možno nejsom úplne závislý, ale určitým spôsobom to má podtext závislosti. Hej? Že neustále dokrmujem svoj vlastný stav zvonku niečím. Ale keď si to začnem uvedomovať a začnem minimálne chápať celkovo ten svoj celý deň a ten celý svoj obeh v tom tele inak, tak už len to pochopenie a uvedomenie si dokáže postupne, samozrejme, je to beh na istú trať, dať tomu celému tú nálepku toho pochopenia a tým pádom, ak ho mám, tak som schopný to navnímať a robiť tie veci možno inak. Hej? Nikto nehovorí o tom, že musíš prestať teraz s tým a s tým. Ale robiť to proste inak. Začať reagovať na to, ako sa moje telo, čiže moje podvedomie, správa. A vedieť to viacej uchopiť, viacej sa proste na to zamerať. A možno práve keď mám tieto typy emócií, tak nepadnem do emočného dotvrdenia. Napríklad, ak mám teda potlačený hnev, tak ho nedokrmím práve tu a teraz hneď. Hej? Proste budem o tom vedieť a konzumácia toho jedla, ktorá by prebehla v tej danej chvíli, neprebehne. Takže tým pádom sa už dostávam do toho, že to minimálne začnem kontrolovať. Ako hovorím, je to prostriedok na skvalitnenie života. Hej? A na pochopenie toho celého. Pretože to pochopenie je zaujímavé. Myslím si, že ak sme tu žili, prešli dekady rôznych príbehov a tak ďalej, tak je vhodné chápať, ako som vlastne fungoval, ako som postavený, na čom som postavený a prečo som na tom postavený. A tieto všetky informácie taktiež ležia v podvedomí zapísané. Takže tak. Možno to niekomu není jasné z tohto opisu, ale tento opis má práve zachytiť ľudí, ktorí budú niečo z toho cítiť, niečomu z toho chápať a rozumieť. Priznávam sa, že moje vyjadrovanie niekedy nie je úplne pre každého a tým vôbec nikoho neznižujem ani sa neodradzujem, ale mám špecifický spôsob vyjadrenia a rád miešam strašne veľa vecí, pretože to súvisí, pretože to je jeden celok. Okay? Preto nehovorím iba o jednej veci, ale hovorím o mnohých naraz za pochodu. Takže tak, ďakujem vám za vypočutie a možno sa vidíme.